zvnútra sa rozsvecujem. Cez oči si plameň vsúvam hlbšie a hlbšie. Nemôžem sa pomýliť. Čo vidím, zreteľnejšie už nebude. Nuž sa teda zverejníme. Malo som úplne, neviem, do 3 rokov alebo kedy. A potom na ZDŠky mi jedna pani učiteľka, ktorá nás učila výtvarnú, pani učiteľka Bačinská sa volala, opýtala sa ma, že či nechcem ísť na šupku, na umeleckú priemyslovku. To bolo niekedy v 7. alebo 8. triede. No a to bol taký prvý moment, kedy som začal uvažovať nad tým, že by som možno sa výtvarníctvu venoval aj profesionálne. Vtedy sa to nejakým spôsobom začalo. Potom bola šupka, potom bola vojna tvrdá, potom bola tvrdá práca, burárska všelijaká. A potom prišla vysoká škola, už to malo taký prirodzený vývin, čisto len výtvarný, alebo výtvarno-literárny. Už nechcem byť podnecovateľom filozofických úvah. Prieši sa mi verejné pretriasanie metafyzických záležitostí. Zahambujú ma kuloárové rečičky o nesmrteľnosti. Čoraz viac sa v mysli zaoberám tichou mesačnou krajinou, kde nebude potrebný dotyk k prejaveniu lásky, kde žiadne slovo lásku nezväčší ani nezmenší, kde ani myšlienka nič z lásky neuberie ani jej nepridá, kde bude láska iba čistým stavom bytia. Sine imitio et fine, teda bez počiatku a bez konca, ako ma už iste pochopili všetci zasvetení. Robana Bielika som poznal ako svojho študenta. Učil som ho estetiku a dejiny umenia. V rámci týchto predmetov sme sa snažili, aby každý student si rozpracovával aj v slovnej podobe svoj vytvárny motív, to znamená, snažil som sa presadzovať ako u študentov, že je jednota medzi profesiou a reflexiou. A práve Robo bol taký typ, že bola u neho taká jednota, dalo by sa povedať, že ako aj písal, takisto aj ako maloval. To znamená, veľmi sme si po tejto stránke ako rozumeli. Začínal som si uvedovať tú trhlinu, ktorá nastala príchodom prvých avantgárd a avantgárd medzi výtvarníkom, autorom a príjemcom. A mám pocit, že na rozdiel od literatúry alebo hudby, kde autori týchto oblastí tú trhnu svojím spôsobom už preklenuli, aspoň z väčšej časti, tak vo výtvarnom umení stále existuje. No a to bolo obdobie, kedy som uvažoval nad tým, že aký jazyk mám používať, aby bol čo najkomunikatívnejší, najuniverzálnejší a najprístupnejší čo najširšiemu publiku. V týchto prístoroch sa teda poprvýkrát predstavila skupina výtvarných umelcov Inakšie, ktorá sa postupne premenila na asociáciu výtvarných umelcov Inak, ktoré teda súčasťou alebo členom bol aj Robo Bielik až do záverečného ukončenia činnosti na jeseň roku 1992. Skupina prichádzala, povedal by som, už akosi po nástupe Bratislavskej výtvarnej postmoderny, ktorá rozvírila hladinu na mladej výtvarnej scéne. To znamená, že prišla vlastne už na pôdu, kde bolo predtým už čosi ako pripravené. V priebehu asi 3-4 rokov som písal a tá výstava bola niekedy v období, keď som bol, myslím, prvá alebo druhá na vysokej škole. To znamená, že síce som už trošku aj začínal malovať, ale ja som sa tak rozbiehal, takže som ani nepovažoval za potrebné niečo svoje tam vystavovať. Z
začiatku by som to takto charakterizoval, že sa snažil o takú náboženskú tému, ale v takom slova zmysle, že to bol nejaký taký náboženský ekumenizmus. To znamená, mu tam išlo o dialog ako rôznych církví, rôznych ako náboženstiev. Dá sa povedať, že navezoval na určité také tradície ezoterného kresťanstva. Keď Robo začal malovať jeleňov, tak on sám sa začal podobať ako na tých ako jeleňov. To znamená, že akoby tým jeleňom prepožičial ako svoju tvár, teda že akoby sa podobal a zas na seba prenášal tú podobu tých jeleňov. Religiozitou a teda pragmatickou stratégiou, aby mali výtvarné veci čo najsilnejší účinok, súvisia tá téma jeleňa, pretože jeleň je zase veľmi ako starý symbol, ktorý sa vyskytoval skoro vo všetkých náboženstvách a je to pekné zviera a ľuďom sa páči. Odkiaľ berieš tých kňazov? No to sú citácie. Citácie v podstate používam dvojaké. Jednak z časopisov, úplne z komerčných časopisov, zo všetkých európskych a svetových. A potom citácie zo starých majstrov. Samozrejme sú aj veci, ktoré si nafocujem sám, keď chcem použiť do obrazu konkrétny predmet alebo konkrétnu osobu v takom, alebo v takom položení, alebo v takej pozícii, tak si to urobím sám, ale prevažne väčšine pracujem s citáciami. U Bielika konkrétne ide buď priamo o citácie diel, zejména barokních, a nebo o citace motivu. No a to je praxe, s kterou postmoderna běžně pracuje. Znovu, keď použijem ten termín postmoderna, tak dnes už sa nepovažuje za niečo amorálne niekoho citovať alebo užívať alebo vyslovene urobiť plagiát, pretože toto sú typy zvucími prvkami postmoderného umenia. Dokonca sa používa taký termín dvojité kódovanie. To znamená, že dva, prípadne viac slohotvorných prvkov nejakým spôsobom participuje na konkrétnom jednom výtvarnom artefakte. To je podobné, čo si ako aj v literatúre sa to nazýva medzitextovosťou. A z hľadiska toho, čo malujem, tak môže vzniknúť dojem, že stojím v nejakej opozícii voči inštaláciám a rôznym multimediálnym projektom, ktoré dnes, ako sa hovorí, frčia, ale to nie je pravda, pretože rád mám napríklad aj, veľmi rád pozerám MTV, videoklipy mám rád a mám vzťah ku všetkému. Som tlmočníkom mužov aj žien, zvierat, rastlín a celej prírody, živej i neživej. Som tlmočníkom vecí a udalostí. Pochádzam z predpeklia i nebies, z galaxií verejnosti známych i zabudnutých. Som ten, ktorý je ohrozovaný na živote. Jednou nohou v krimináli, druhou na psychiatrii. Ale nevadí mu to. Komu by sa sťažoval? Mohol by som byť nečistou osobou, vagabundom, samá oplzlosť, samé ignorantstvo. Mohol by som byť reformátorom otroctva, obhajcom inkvizície. Mohol by som sa vysmievať autoritám. Mám na to. Viem o živote viac než všetky tie ich múdre hlavy dohromady. Ale žiadnu z týchto možností nepraktizujem. Zavrhol som ju ešte predtým, ako mi skrsla v mysli. Sníval o takých obrazoch, do ktorých by mohol ako vstúpiť. Tam z určitého hľadiska to nie je nové, bolo to v 19. storočí. Teda vstúpiť ako do obrazu. A
tým spôsobom až tak nejako názorne. Samozrejme, u neho to má ako rôzne roviny, nie je to len ako čirý ako naturalizmus. Obraz som sa pokúsil urobiť tak, aby tam bola veľmi príjemná atmosféra, aby divák mal pocit, že chce do neho vstúpiť. Všetci sú tam ako veľmi spriaznení, napriek tomu, že pochádzajú z rôznych konfesí, z rôznych národov a žijú v harmonii tam aj so zvieratmi a tak. Sú tam dve roviny vnímania času. Tá prvá je naša európska, alebo euroamerická, vychádzajúca zo židokresťanskej tradície. A druhá je východná, indická. V tej našej prvej čas vnímame lineárne. To znamená, že smeruje od minulosti cez prítomnosť do budúcnosti. A na východe chápu čas cyklicky, to znamená aj čas točiaci sa v kruhu, alebo čas ako všade prítomné večné teraz. Obraz som si rozdelil podľa časovej jednotky jedného roka na rôzne etapy. A v súvislosti s tými etapami, respektíve adekvátne k ním, som počet jednotlivých predmetov na obraze volil tak, aby čísla boli adekvátne počtu rozdelenia roka. To znamená, že na obraze je 365 ľudí, tak ako je v roku dní. Rok má 12 mesiacov, čiže je tam 12 chrámov. Mesiac má 4 týždne, čiže sú tam 4 veľké náboženstva. Týždeň má 7 dní, takže je tam 7 tajných spoločností. A deň má 24 hodín, a toľko je tam zvierat. Východnú rovinu symbolizuje ciferník nad portálom, hodiny, ktoré nemajú ručičky. To znamená, že čas neexistuje. Všetko je iba teraz. Žijeme ve svete, ktorý je nejenom dechristianizován, ale je dereligianizován. Je bez náboženství a nové náboženství nevznikne. Scientistické, pozitivistické pojetí vědy ho nenahradí. Je zcela evidentní, že poslední nosnou ideou byl marxismus, který ovšem před našima očima na základě naprosto nezodpovědných a přímo teda zločinných experimentů blbých k nám před očima zklamal. Kde dneska se o co opřítil? Já se považujem za náboženského, já nevím prečo. Zkrátka, že vždycky jsem mal potřebu uvažovat tímto směrem a hledat nějaké východiska. No a čo sa týka takej stratégie pragmatickej v tom umení, tak sa mi to vlastne aj hodilo, pretože religiozita, ako hovorí Jung, ako mnohí ďalší psychológovia, že je tak strašne silným fenoménom, že vlastne zrejme pokiaľ bude žiť ľudstvo, tak potiaľ bude existovať nejaké náboženstvo. Postmoderná obnažuje situáciu, v níž žijeme bez kultúry, bez umení, bez spirituality. Uvedomte si, že kdyby byla silná spiritualita, tak věci, ktoré postmoderna produkuje, by byly právě shocking, jo, a nemohly by ani vzniknout. Ale tam, kde je spirituální vákuum, tak pochopitelně to vákuum nezůstane prázdné, to vákuum se něčím vyplňuje. Vyplňuje ho dneska ta postmoderna, vyplňuje ho právě tím způsobem, že ukazuje, že poslední, co nás bylo v ruce, je kýč a banalita, mimo jiné. Tá
takým povzbudením bol pre mňa vtedy Ekov román Meno rúže, ktorý práve ilustruje ten postmoderný prístup. Ešte, aby som sa trošku vrátil, tak americký teoretik John Bart to formuloval tak, že postmoderný román má prekonúť priepasť medzi elitárnosťou a masovosťou, medzi realizmom a irrealizmom a tak ďalej. Má to byť dielo, ktoré je viac štrukturálne a v ktorom si každý môže nájsť svoju rovinu čítania. Dnes inak vyzerá Dom kultúry Ružinov, kde sa v rámci skupiny Inak predstavil Robo Bielik so svojimi básnickými textami. Inak tiež vyzerajú priestory niekdajšej galérie Artex na Ventúrskej ulici v Bratislave, kde sa Robo Bielik poprvýkrát predstavil so svojimi maľbami. Vtedy už mal za sebou vydanú básnickú zbierku Splny na inom nebi. A hoci obidva priestory sú už dnes poznačené komerčnými aktivitami, tvorba Roba Bielika, ale aj skupiny Inak, má stále svoje pôvodné jadro. No v tých posledných básničkách vlastne pracujem s týmito vecami. A vlani som písal takú prózu, ktorá dúfam, teda mala by, mám to viac menej prisľúbené, na budúci rok vyjsť, kde sa vlastne hovorí z veľkej miery o dôvere, o Bohu, o láske, o smrti, o sexe. A čo sa týka výtvarného umenia, tak to je trošku iná poloha. Tam ťažko narábať s konkrétnymi pojmami, pretože výtvarné umenie je predovšetkým znakové. A tá je komunikačná nejaká niť z artefaktu výtvarného do príjemcu vedie cez cítanie, cez zmysel. Takže tam je veľmi ťažko hovoriť o konkrétnych pojmov a ešte o abstraktných úplne. Myslím si, je taká metóda, že pristupovať k tvorbe raz cez mikroskop a inokedy cez ďalekohľad. To znamená, Robo má šancu, keď bude vedieť, ako striedať aj ten pohľad ako mikroskopický a zároveň aj taký nejaký teleskopický, teda ako z odstupu. To znamená, na jednej strane ako keby to bola nejaká panoráma, panoramatické ako zábery, a na druhej strane tá prehlbená ako štruktúra, povedal by som, tá textualita tej samotnej malby. Nemôžem povedať, že som až natoľko nejak prístupný ku všetkému, že by som dokázal každú hodnotu zrelativizovať.
a nejako obísť. Mám isté hodnoty, ktorých sa pridržám. Čím som starší, tým viac si myslím a považujem za dôležité, že jediné, o čo v skutočnosti ide, sú vzťahy. A to znamená, že jediný spôsob, ako správne prežijem život, je, keď sa budem snažiť mať druhých rád. Aj skutkami, aj myšlienkami, aj citmi, so všetkým. A keď to nejde, tak aspoň sa snažiť im neubližovať. Lebo nemám čo robiť. Taká je pravda. Nie som nejak precitlivý na názory teoretikov alebo kritikov. Nie, že mi na tom úplne nezáležalo, ale nerobím si skrátka z toho šťastu, či ťažkú hlavu. Vzhľadom na to, či čítam pozitívnu recenziu, lebo negatívnu, veľmi sa ma to nedotkína. Takže od tohto som nejakým spôsobom oslobodený. Myslím, že Boh je láska. Verím Boha, ktorý je láska. Som ten, čo prvý vyrukuje s hlúposťou. Upozorní na seba. Ukáže sa v celej nahote. Som ten, čo rád prezrádza svoje tajomstvá. Intimnosti čmára po stenách. Nič pred verejnosťou nezatají. Som ten, čo vždy vyjde na posmech. Lebo to je jeho zámerom. To je jeho najvyšším poslaním. Som ten, ktorého nikto nechápe. Ale obsahujem v sebe aj toho, ktorého raz pochopia všetci.